Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát sme sa nachádzame za Sklavinským podzámkom. Je tu úplne dusno v tejto doline, obhryzajú nás ovady, takže si túto túru dneska skutočne užijeme. Úvod našej dnešnej túry začína za Sklavinským podzámkom. Nepôjdeme však do Kantorskej doliny, ale do tej Kľackej. Tu si dajte veľký pozor, pretože v úvode doliny sa nachádza rampa a je tu zákaz zastavenia, takže ďalej na aute nemôžete. Je tu však malé miesto, kde auto môžete nechať. Úvod celej túry je skutočne monotónny. Kráčame dolinou do malého prevýšenia a pohľad na okolité hory nie je moc príjemný. Pred mnohými rokmi tu totiž bola kalamita, ktorá spôsobila súčasný stav. Avšak činnosť lesných pracovníkov je tu vidieť doteraz. V doline sa musíte vyzbrojiť takisto aj veľkou dávkou trpezlivosti, pretože na vás z každej strany budú vybiehať rôzne druhy hmyzu. Vlastne ideme celý čas dolinou, dostali sme sa smerovníku Lajošova sa mi zdá a vlastne niekde zabudí, idete celý čas po tej zvažnici, zvlážite sa hľadať že tú značku, ale ani není vlastne nejako veľa miest, kde by mohla byť umiestnená, lebo vlastne je tam ako keby nový les poväčšinou a predovšetkým je tam aj dosť také huštie, kadejaké, vysoká tráva, ale vlastne idete iba celý čas rovno dolinou a prejdete k tomuto smerovníku, ktorý vám napíše, že do nášho cieľa na Kľak je to vlastne odtiaľto ešte 2 hodiny. Prišli sme až ku Huľkovu, tam kúsok za nami je smerovník, pokračujeme ďalej. Doteraz to bola úplne taká príjemná prechádzka, idete po zvážnici celý čas. Dosť sa to krúti, tou horou obchádzajú tie strmé časti. No a smerujeme ďalej, stále žltá značka. Tam bolo síce napísané, že hore na Kľak, že 2.10, ale to podľa mňa není pravda. To tak polovicu času predpokladám, ako píšu. Dobre, pokračujeme ďalej. No a dá sa povedať, že konečne opúšťame zvážnicu a ideme na tie ľubivé kopčeky tu na Turčianske. Thank you.
dostali sme sa až na Koškarovú lúku. Ako ten strmak tým lesom, to bol masaker. Hlavne sa šlo zle, lebo napršalo včera, bola večer riadna búrka, tak to bolo mokré, sa šmíkalo, sa nám počmikovalo, takže nič moc. No a tu už máme aj modrú farbu, ktorá vedie do Podhradia, ak by ste chceli ísť odtiaľ. A my pokračujeme hore, píše 45 minút, to možno sedí. Išli sme až hore, teda Veľkofatranský kľak, približne 1400 metrov má. Škoda, že je takto, ale dám vám do videa nejaké fotky aspoň, že ako to tu vyzerá, ten výhľad z vrchu. Lebo skutočne, kebyže není takáto hmla, tak je to tu pekné. Tu na konci sú aj takéto skaly, ale musím povedať, že tá túra väčšinu času bola poriadna divočina. A je to také zarastené, aj celý budeme dohrízení. No a čo by som také povedal, že trvalo nám to 2,15. To sme išli úplne takým pohodovým tempom, ako sme to nehrotili. No a rozdiel sú na také dve časti. Prvá je tá dlhá, čo idete po tej zvážnici a potom už je vlastne ten stupak, kde idete dosť do kolma, takže sa trošku aj spotíte po ceste. No a my sa ideme vrátiť rovnakou cestou. Chvíľku som aj špekuloval, či prejsť po hrebení na jednu alebo na druhú stranu, ale nemá to dneska význam, keď je to takéto počasie. My je trošku zmokli, takže osušíme a ideme naspäť.